Čaute ľudia, moje meno je Adi a ideme natáčať. Skákanie na kolobežke. Bežke. Poďte za... Teraz ma neuvidíte, lebo natáčam. Lebo Takže náš kameraman musel ísť preč. Čiže náš Adi, youtuber, musí nás natáčať. Ale dobre. veď ma vidíte, nie ľudia. A prosíme vás o 30 lajkov. 35 lajkov a no, prosíme vás najviac aspoň 5 dislajkov. Viac nie. A nejaké dobré komenty. Poďte. Super. Martin Torici. Teraz v komentároch budete písať, kto z nás dvoch skočí lepšie 180. Každý má na to dve pokusy. Dobre. Ešte máš jeden pokus. A ja. Ideme ešte raz. To prvé sa počítalo, toto druhé nie. Dobre? V komentároch píšte.